Postupujete pri vyberaní záloh správne? Poďme sa na to pozrieť. Povedzme si dva základné dôvody, prečo nemôžete klientovi pri platení zálohy rovno vystaviť klasický pokladničný doklad. Prvý dôvod je ten, že vždy, keď vystavíte klientovi zálohovú účtenku, potvrdzujete prevziatie peňazí, ale nedochádza k zdaniteľnému plneniu, pretože dodanie ešte nenastalo, tie okuliare si klient nevyzdvihol. Potom následne o niekoľko dní alebo o niekoľko týždňov si zákazník príde pre svoje okuliarky, dotlačíte mu doplatkovú účtenku alebo klasickú účtenku, akokoľvek to nazveme, a celý ten aj ekonomický kolobeh procesu je uzavretý. Druhý dôvod je takisto veľmi jednoduchý. Ak vystavíte dnes 1.2. klientovi doklad o tom, že si prevzal produkt, ale reálne si on ten produkt prevezme až nejakého 10. alebo 15.2., tieto dni mu budú o 2 roky chýbať v jeho zákonnej lehote 2 rokov pri potenciálnej reklamácii produktu. Myslíte na to, pretože Česká aj Slovenská obchodná inšpekcia sa na to pozerá veľmi prísne. Povedzme si ešte o jednom dôvode. Určite sa aj vám stalo, že ste klientovi potrebovali v zákazke vymeniť okuliarové šošovky alebo samotnú obrubu. Ak má klient vystavený iba zálohový pokladničný doklad, spokojne to v systéme vymeníte a na doplatkovom doklade vyjde potom už iba rozpis tých produktov, ktoré boli reálne klientovi odovzdané. Predstavte si, čo by ste museli robiť, aby ste ten doklad opravili, ak by ste už pri platení zálohy dávali klientovi finálny doklad, kde je rozpis produktov. Všakže je to zložitejšie. Preto stále myslíte na to, že najskôr zálohový pokladničný doklad, ak je to aj záloha v plnej výške zákazky, a potom doplatkový doklad, hoc aj na 0 korún alebo 0 eur, až keď si klient samotné tovary prevezme.